Čaute, bratia a sestry. Pokoj Boží. Tak chceme robiť dneska nejaký vajíčkový šalát. Hej. Chcem vám ukázať, ako sa na to pracuje. Hej. A poprosím vás, aby toto video mohli viac ľudia pozerať. A ja ďakujem naozaj Pánovi za všetkých bratov a za sestry, naozaj, že nás v tomto podporujú a chceme vám ukázať a chceme vás aj nejak zabaviť. Hej. Tak teraz tu máme také vajíčka. Môžete pozrieť na vajíčka a samozrejme aj kyslú uhorku. Hej. A teraz moja žena teraz pôjde aj cibulka. Dodáva takú chuť, hej. Áno, ženka? Vidíte? Chcem, aby sa smiala. Robím všetko preto, aby sa smiala. No. Sa robia aj nejaké zemiaky. A ja tiež budem urobiť švarkovú pomazánku, hej. Ukážem vám, ako sa robí tiež. A to bude super. Tutovka. Si verný priateľ, ktorému môžem dôverovať. Moje srdce sa raduje, keď ťa milujem. Černý papier, jak się volá? Teraz dala tam cibulku. Ďalšie je sveté, hodné chvály. Tak vyzerá aj teraz vajíčkový šalát. Vôňa. Ver. Si svetlom, ktoré vedie môj život. Mamička. V tvojom náručí chcem vždy zostať, nikdy na teba nezabudnúť. Moja láska k tebe, Ježiš, je večná a pravdivá. Nič nás nemôže odlúčiť, ty si môj Boh, môj Teraz dá do ladničky. až do konca čias budem vyvyšovať tvoje meno. Všetko proteíny. Vajíčka tam sú. Milujem ťa, Ježiš, dnes si na veky, tvoje meno budem spievať. Veľmi rovne. A prosím, odebierem kada video. Voi imate следене мировня. Keď dvare sú kerát, keď si zajímavú, urobíme pre vás. Chceme vás predovšetko zabaviť. Šalom, požehnime na vás. V srdci ticho hráš jak svetlo ukryté.